Ahojte, poďme si dneska ukázať, ako urobíme takúto veľmi jednoduchú a celkom rozkošnú kľúčenku alebo iba takú hlavičku. Takže je to hauko, ale môžete si z toho urobiť napríklad takto aj zajačika alebo medveďa, čo len chcete. Takže je to gulička, ktorú si budeme háčkovať. Ušká sú robené z filcu, čo je vlastne trojuholník. A takto zostrihnutý, prišitý. Stúžka tu je na zavesenie. Očka sú gombiky, nožček je filc a jazyček je takisto filc. Tak, poďme teda na hlavičku. Celá hlavička je veľmi jednoduchá. Pozostáva v podstate len zo 14 riadkov. A ukážeme si ako na to. Začíname magickým krúžkom, čiže obkolesíme, tuto si to prekrížime, zoberieme vlnu, ideme s ňou von, nezaťahujeme, ale čo urobíme, aby sa nám nehýbal, je, že urobíme si takto pekne taký uzlík do toho. A teraz vlastne do tohto tú krúžku budeme robiť 6 krátkych stĺpikov. A aby sme sa dostali na výšku krátkeho stĺpika, urobíme jedno reťazkové očko. A teraz do toho krúžku budeme robiť 6 krátkych stĺpikov. Tu je jeden, druhý, tretí, štvrtý, 5. a 6. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz si pekne zatiahneme za ten koniec, ktorý nám trčal, čiže za tento. Poriadne silno, lebo keď budeme vyplňať hlavičku, aby nám nič neušlo. A spojíme do prvého krátkeho stĺpika, ktorý sme urobili. Ale nespojíme pevným očkom, lebo nechceme mať šev. Spojíme to tak, že urobíme hneď krátky stĺpik. Tak, a tento krátky stĺpik je vlastne prvý stĺpik v druhom kruhovom riadku a ten si označíme. Ja používam takto sponku, tak to mám označený. Alebo môžeme použiť také naozaj, čo môžeme kúpiť, také označovače, alebo takú zicherku, vlnku, hocičo. Dôležité je si to označiť. A teraz budeme pridávať, to znamená, že v každej tejto dierke, teda v tomto očku, budú 2 krátke stĺpiky, takže nebudeme ich mať na konci 6, ale budeme ich mať na konci 6 x 2, 12. Čiže do tej istej diery urobíme ešte 1, aby sme mali 2. A do ďalšej urobíme 1 a hneď druhý a tak ďalej, aby sme ich na konci mohli mať 12. Tak a posledná. Pred sponkou je tá posledná. Tak. Takže takto to vyzerá a poďme si ich porátať. Tam, kde je sponka, to je 1. Druhý, tretí, štvrtý, 5., 6., 7., 8., 9., 10., 11., 12. Takže to je druhý riadok, kde sme pridávali. Teraz zoberieme sponku preč a tam, kde bola sponka, čiže hneď toto očko, tak tam urobíme zase krátky stĺpik, ktorý si označíme, pretože teraz je to prvý krátky stĺpik, ale už v 3. riadku. Znovu budeme pridávať, ale štýlom 2, 1, 2, 1. Takže do tej istej diery urobíme ešte 1, to máme 2. Do nasledujúcej diery urobíme 1 a do nasledujúcej diery urobíme 2. Čiže zväčšujeme, ale nie 2, 2, 2, 2, 2, ale iba 2, 1. Také plynulé, pekné zväčšenie, aby sme mali. Čiže až do konca
Dobre, a som na konci, zostalo mi jedno očko. A tam by som mala urobiť len jeden krátky stĺpik, lebo je to kruh, začínali sme s 2, takže by sme mali skončiť s 1. Takže takto sme skončili. A teraz by sme nemali mať 12 stĺpikov, ale mali by sme ich mať 8. Takže kľudne si ich porátajme, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Zase dáme sponku preč. Do toho miesta, kde bola sponka, urobíme krátky stĺpik. To už je náš krátky stĺpik prvý z následujúceho riadku. A to je riadok 4, kde zase zväčšujeme. A v tomto riadku zväčšujeme ale tak, že 2, 1, 1, 2. Čiže do tej istej diery zase ešte 1, aby sme mali 2. Teraz 1, do nasledujúcej diery 1, do nasledujúcej diery 2. Tak, do nasledujúcej diery 1, do nasledujúcej diery 1, do nasledujúcej diery 2, tak a tak ďalej až do konca, kde vlastne ich nebudeme mať 18, ale budeme ich mať 24. Dobre, takže som skončila. Máme ich 24. Zoberieme preč sponku, do toho očka urobíme krátky stĺpik, to je náš prvý krátky stĺpik, ale teraz z riadku 5. A ideme ďalej. V tomto riadku zase budeme zväčšovať, ale nebudeme zväčšovať 2, 1, 1, ale budeme zväčšovať 2, 1, 1, 1. Čiže medzi zväčšeniami budú 3 očka po jednom krátkom stĺpiku. Čiže 1 do ďalšieho. 1 do ďalšieho. 1. Dobre, čiže tu je 1, 2 a tu je 1, 2, 3. A do nasledujúceho urobíme 1, 2. Tak a znovu 1, 1, 1, do nasledujúceho 2. Tak. A tak ďalej až do konca. Tak, teraz sme vlastne skončili ten riadok. Mali by sme tam mať 30 stĺpikov. Do prvého urobíme krátky stĺpik, čo je vlastne prvý krátky stĺpik z nasledujúceho riadku. A to je vlastne riadok 6. A teraz už je to dostatočne veľké. Už nechcem, aby sa nám to zväčšovalo. Chceme len, aby sa tam to udržiavalo a už nám treba robiť taký ten kruh, takú tú guličku. Takže budeme robiť teraz krátke stĺpiky po jednom do každého. Čiže napríklad tuto máme 1. Tak do následujúceho urobíme 1. Do následujúceho urobíme 1. Do následujúceho 1 a tak ďalej. A to nám vlastne už začne tak sa gulatiť celá tá hlavička, alebo teda celá tá gulička. Takto vlastne do konca tohto riadku stále krátke stĺpiky. A nielen tento riadok bude v krátkych, že po jednom v krátkych stĺpikoch, ale toto bol riadok 6, ale aj riadok 7, ďalej riadok 8, 9 a 10. Dobre? Už sa to začne takto točiť. Takže pekne si urobte jeden krátky stĺpik do jedného očka. A toto je riadok 6 a urobte si riadok 7, 8, 9, 10 a riadok 11 si ukážeme.
Takže takto by to malo vyzerať, keď sme urobili 10 riadkov, podľa toho, ako sme si hovorili. Už je to pekne zaokrúhlené. Čiže 10 riadkov myslím od začiatku, dobre. No a teraz už nebudeme ani chodiť stále rovnakým počtom, ale ani priberať, budeme teraz uberať. A uberať budeme presne takým istým princípom, ako sme pridávali. Čiže v prvom očku, alebo teda prvé očko, prvé a druhé bude uberanie a budeme robiť teraz klasické uberanie, čiže ideme dovnútra, mám 2, ideme do ďalšieho očka, zoberieme vlnu, mám 3, zoberieme vlnu, ideme cez všetky 3. Takže uberanie, hotovo. To si označíme, lebo stále je to prvý stĺpik v našom riadku. A teraz budeme mať medzi jednotlivými uberaniami 3 zvlášť krátke stĺpiky. Čiže jeden tu, druhý v následujúcom očku a v ďalšom očku tretí. Čiže takto. Uberanie raz, 2, 3. A v následujúcom očku zase urobíme uberanie, čiže pichneme, zoberieme vlnu, do druhého pichneme, zoberieme vlnu, máme 3, zoberieme vlnu, ideme cez všetky 3 von a máme naše uberanie. A zase do následujúceho očka jeden krátky stĺpik, do následujúceho očka druhý krátky stĺpik, do následujúceho očka tretí krátky stĺpik. Takže dokončím. Tak. A tým vlastne budeme tú guličku tvarovať takto na spodku. Takže pokračujeme až do konca a nebudeme mať 30, ale budeme mať o 6 menej, budeme mať 24. V následujúcom riadku budeme uberať znovu na začiatku, čiže vyťahneme si sponku, nech nám nezavázia. Pichneme, zoberieme vlnu, pichneme znovu, zoberieme vlnu, máme 3, ideme cez všetky 3. Tento stĺpik si označíme. A teraz budeme uberať tak, že medzi jednotlivými uberaniami budú 2 krátke stĺpiky zvlášť, čiže prvý, druhý, tak a teraz zase uberieme, tak a zase do ďalšieho jeden krátky stĺpik zvlášť, druhý krátky stĺpik zvlášť a uberanie. Tak a už sa nám to pekne takto tvorí. Takže pokračujte až do konca. No už nám to krásne sa gulatí. Tak teraz zase pokračujeme, čiže dáme si pred sponku, urobíme pekné uberanie. Tak, označíme si prvý sponkou a teraz budeme uberať tak, že medzi jednotlivými uberaniami bude iba jeden zvlášť krátky stĺpik, čiže urobíme jeden a teraz uberanie. Tak a teraz zase jeden. A zase uberanie. Tak a už je to podstatne užšie, čo je ale fajn, lebo snažíme sa tak rovnomerne zavrieť tú našu guličku. Takže možno sa vám to tak zle bude držať, ale snažte sa s tým nejako popasovať. Ten výsledok potom bude stať za to. Tak, takže uberanie, no a už len posledné stĺpiky, tu je jeden krátky,
uberanie a jeden krátky, posledný. Mali by sme skončiť krátkým, keďže sme začínali uberaním. Tak, no a v tejto fáze je už ten otvor taký maličký, čiže keď chcete, tak už môžete naplňať tú guličku výplňou. Ja to robím až úplne skoro ku koncu, aby mi to tu niekde nezavádzalo a aby zároveň som to naplnila čo najviac, ale môžete to naplňať na etapy. Takže je to na vás, ja to teraz naplňať nebudem, ja až na konci. Takže teraz zase budeme uberať do toho prvého očka, vlastne do druhého urobíme uberanie. Stále si ale nezabudnime označovať, aby sme sa nepoplietli. No a teraz medzi jednotlivými uberaniami nebude žiaden krátky stĺpik. Bude to celé uberanie. Dobre? Čiže stále budeme uberať, ale toto môže byť zase také nemotorné trošku na to držanie. Tak nestrácajme ju nejaké motivácie, všetko možné, dobre? Len pekne pokračujme ďalej. No a mali by sme mať vlastne dokopy 6 týchto uberaní, čiže ako keby 6 krátkych stĺpikov, tak ako sme začínali na začiatku. Čiže keď je to gulička, tak je vždy dobré začať tým istým počtom, teda zároveň s ním aj skončiť. Dobre, takže vlastne tu už mi zostali len dve očka, takže pekne urobím to uberanie. Dobre, ok. No a teraz ten otvor je už naozaj taký prťavý. Hej. Čiže mne ten vlastne otvor veľmi super stačí. A teraz čo urobíme je, že urobíme pevné očko do toho nasledujúceho. Tak. Urobíme to pevné očko. Odstrihneme si vlnu. A ja vlastne cez tento mini otvor teraz budem dávať výplň. Dobre? A to ešte ako ten mini otvor schováme, tak to si ukážeme. Len tú výplň si tam dáme, dobre? Ja som si to zatiaľ vyplnila takto, ale na dotyk ešte je to také naozaj veľmi mekučké, takže ešte by som to doplnila, takže kľudne takto si zoberte. Na tú výplň je naozaj dobre používať takúto výplň do vankúšov, alebo nejakú špeci výplň, niečo. Váta není dobrá, keďže váta sa namočí a potom už to nemá ten efekt vyplnenia. Naozaj sa snažte to vyplniť tak napevno, aby si to potom držalo aj ten svoj tvár, lebo keď to bude tak málo vyplnené, tak potom nebude ten efekt taký pekný. Takže takto to máme vyplnené. Máme tu síce túto ďuru, ale nebojte sa, to schováme. Zoberieme si ihlu, používam túto, lebo má super veľké očko, čo je úplná paráda na tieto hrubé nite. Takže zoberieme si to. Zatiaľ nič neuzlíme, nič nerobíme. A tento spodok si pekne poprešívame. Takže nebojte sa naozaj takto skrz naskrz. Sa to pekne poprešíva, ale skúste, však vyskúšajte si to ako uvidíte. Vidíte, a už toto by v podstate stačilo. Dobre, ale napríklad tuto, ako sme robili tie zmenšenia, teda tie uberania, tak je to také, že možno sa nám to nepáči, ako to trčí stade. Tak čo môžeme urobiť je, že vlastne si tam ešte takto všelijako zájdeme tou niťou, teda tou vlnou, a v podstate to tam všelijako poschovávame. Čo sa vlastne urobí teraz je,
že no tuto som si akurát vyťahla, to nevadí. Čo sa vlastne robí teraz je, že takto sa to prepichne, tá naša gulička, že takto vlastne nám sa vyťahne tá niť. A teraz čo sa urobí je, že aby sa nám to schovalo, ešte by ste si to mohli niekde zauzlovať, dobre, len teraz takto. Poriadne to tak natiahnete, že až pomaly scucnete tú guličku. A jak to scucnete, tak si odstrihnete vlnu. A vlastne s tým scucnutím sa vám takto pekne tá vlna tam schová. Takže máte vlastne guličku a vôbec nič není vidieť. Dobre? Takže to je vlastne gulička, z čoho môže byť takáto kľúčenka, alebo si môžete urobiť ešte väčšiu guličku a môže to byť niečo iné potom, čo môžete vymyslieť, dobre? Tak ďakujem pekne za pozornosť, majte sa pekne.